Ich majitelia tvrdia, že sú to najlepší strážcovia detí, ale len vtedy, ak sú v správnych rukách. Ak je majiteľ psa agresívny, dá sa predpokladať, že to bude podporovať aj u svojho psa. Handlovskí kinológovia pripravili v spolupráci s Centrom voľného času Relax a Dampom akciu s názvom Deň bojových plemien. Vlastne má ukázať širokej verejnosti, že aj tzv. Bojové plemená sa dajú vycvičiť. Hlavni! Dion, stoj! Však, veľmi dobrý. Dion, stani! Štekaj! Výborný, pusu! Výborný. Bull športy sú na druhej strane vlastne špeciálny pretek, ktorý sú na tieto bojové plemená prispôsobené. Vlastne ten zákus, čo ste mohli vidieť, vlastne patrí medzi bull športy. To natrénovanie, to je v tom psovi v podstate. Musí mať tú chuť, tu najprv sa začne hrať s peškom, hej, to je také rozohranie toho malého psa, potom vlastne už keď dospelosti, tak už mu dávam trošku nejaké výskoky na nižšie a potom na vyššie, ale musí mať ten pes chuť a v podstate natrénovať, ani neviem, či sa to dá. To ten pes má v sebe asi. Ako ďalšie je vlastne ťahanie sánok na čas, ťahanie trojkolky aj s človekom a potom ťahanie bremena ako weight pulling na kolevom vozítku. Psi, ktoré patria do kategórie bojových plemien, nemajú veľmi dobrú povesť. Predsudky o ich povahe a útočnosti sa však často naplnia vtedy, ak nie sú v správnych rukách. Ten psík by mal byť plne ovládateľný. Od tých 8 do tých 12 týždňov je pre psa rozhodujúce. A vlastne ten psík by sa mal vtedy naučiť tie informácie, aby pozbieral. Čiže vlastne mal by byť v styku so starými ľuďmi, s deťmi hlavne. Mal by sa vedľa neho hudieť treba zrniec, aby sa nebal. Na bicykli by mal vidieť ľudí a podobne, aby ho takéto veci vlastne nevzrušovali zbytočne potom, aby vedel, o čo ide, lebo väčšinou pes zautočí zo strachu. Čo tu robíš? Prechádzam sa. Počujem ma, vypadni z tajto. Čo tu ja robím? Daj ono, Dion! Drž, nedaj si to! Daj Lum, drž ho! Daj ono! Výborný! Stoj, nehyb sa! Dion! Buď! Šek! Nohy! Sani! Nie každý pes, ktorého predkovia boli šľachtení na psie zápasy, je agresívny voči ľuďom, psom či iným zvieratám. Podľa kinológov treba zviera, ktoré má v sebe agresivitu, správne viesť. Doma nemá byť pánom, ale podriadeným členom rodiny. Argentínska doga Dion poslúcha aj dvojročnú ľudsku. A polepkaj ho, tak mu rob, dobrý. Sa vraví, že je vlastne jedno z najlepších plemien ku deťom. A vidíte, teraz ho chytá za chvost, on si ho ani nevšimne. Čiže vlastne ten psík je naučený k tým deťom a má to v sebe zakodované, že im neublíži. Zo začiatku sme sa báli, ja aspoň hlavne, že také malé dieťa a taký veľký pes, ale ako v pohode. Správne vedený pes, a je jedno, či patrí alebo nepatrí do kategórie bojových plemien, ak je vychovávaný s láskou a starostlivosťou, nemá dôvod útočiť na nikoho. Yeah.